Prečo sme tu všetci rovnako oblečení? Nie sme. Tak nie úplne, ale máme tu istú rúžovú farbu, ako dievčatá. To bolo vtipné, úplne som na to zabudla. Pamätáš si? Ježišmária, ako by som mohol zabudnúť? Prečo? Čo sa stalo? Babka sa rozhodla, že vám ukáže, ako sa perie. A to už prečo? No pretože mala pocit, že ako rodičia toho máme vyššie hlavy, takže nám chcela pomôcť. Cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami. Ale prestaň. Ale je to pravda, len si spomeň. Povedala, že deti príliš rozmaznávame a že ona v ich veku už dávno viedla sama domácnosť a blablabla. Dobre, máš pravdu. No dobre, ale to stále nevysvetľuje to, prečo sme rovnako oblečení. Pretože Milka vám síce ukázala, ako oprať, ale nepovedala vám o tom najdôležitejšom pravidle pri praní. Pravidlo? Pri praní? Áno. Pravidlo o triedení prádla. Nesmiete zmiešať biele a červené, inak budete mať všetko ružové. Aha, to pravidlo. Presne tak, to základné pravidlo. A viete čo? Mne sa v tej ružovej farbe páčite.